Ani si nemusím robiť prieskum verejnej mienky, aby som vedel, že malé Fiaty v spoločnosti celkovo nie sú obľúbené. Dneska, keď poviete Fiat Cinquecento alebo Fiat Seicento, polovicu ľudí to nezaujíma a druhá polovica ani nevie, ako tie auta vyzerajú. Ja som sa ale rozhodol, že s tým treba niečo spraviť, tak som si vymyslel taký projekt, ktorý tu ešte na Slovensku absolútne nebol a v tomto videu si o ňom trošku povieme viac. Ako prvú vec ale potrebujeme na tento projekt zopár aut, ktoré si ideme teraz nakúpiť. Pomedzi to si ešte ukážeme ale aj žltú pandu, ktorú v minulom videu vyrazili z STKčky a povieme si, ako dopadla. Užívajte video. Tu máme prvý úlovok, je to obyčajné Fiat Seicento, takto vyzerá Seicento pre tých, ktorí by nevedeli. Nie je to úplne obyčajná verzia, nakoľko má lakovaný zadný nárazník, predný nárazník je dokonca z verzie Sporting, čiže niekto to auto mal predtým, kto sa o to staral. Nie je to úplne vidieť, lebo není sú umyté tie brzdy, ale oni sú na červeno natreté. A takisto vnútri je interiér zo Sportinga, čiže športové sedačky. Oficiálne je to verzia Magic. Neviem, čo to znamená, až sa niekto do toho vyznáte, tak mi dajte vedieť. Ďalšia vec, čo tu má, tak je to airbag pri spolujazcovi, zatmavené zadné sklá, elektrické okná a posilovač riadenia. Od úplne základných modelov sa to líši aj napríklad čiernou palubovkou alebo takýmito rôznymi drobnosťami. Ináč motoricky a prevodovkovo je to normálne sériové Seicento. Toto je bohužiaľ tá horšia strana, na ktorej je zájedený lak. Tu vpredu je chytený nárazník, pani zrazila nejaké zvieratko, čo tam mala predtým. Strecha je v katastrofálnom stave a na tomto mieste nebolo práve najlepšie opravené. Čo sa týka hrdze, tak nie je hrdzavé vôbec, okrem toho miesta pod tým gitom a nie je ani nejaké extra nabúrané alebo niečo podobné, čiže aj tá konštrukcia auta je v dobrom stave, čo práve my potrebujeme na ten projekt, ktorý sa ide riešiť. Samozrejme je tam ešte napríklad takto rozbité svetlo, ale dostal som druhé svetlo k autu. Zadné brzdy nejak nebrzdujú a výfuk je deravý, čiže to má taký športový zvuk. Zatiaľ čo ideme, tak žiadny problém s tým autom není. Ja som aj chcel, alebo respektíve nechcel som, ale tak akože dúfal som, možno, že sa niečo aj cestou stane, že niečo bude aj na videa, ale nemám čo tam čo dať, takže to auto ide úplne bez problémov. Není s ním zatiaľ žiadny problém a už sme viac menej v 3/4, takže sa asi vidíme doma. Keďže volant bol obšitý, lebo bol športingový, ale bol v strašnom stave, tak hneď, ak som prišiel, tak som dával ten obal dole, pretože to sa nedalo šoférovať, s týmto sa mrvilo a celé to bolo úplne špinavé. Niektorí z vás si teraz povedia, že však obyčajné Seicento, nič extra, áno, je tam sportingový nárazník, ale že nič extra to není. Čo teda je ten velikánsky projekt, čo mám na mysli? Toto Seicento ale same o sebe není ten projekt, ktorý sa ide riešiť, je to len časť toho projektu a my si ideme pre ďalšiu časť, tentokrát červené Seicento. Natankované máme, teraz musím ešte vybrať peniaze. Najlepšie sa chodí kupovať auto s peniazmi v ruke, lebo to je také, že pošlem, nepošlem a najradšej majú tí majitelia to, že keď uvidia priamo v ruke tie peniaze, že sú si istí, že to ten človek vie zaplatiť aj všetko. A zvlášť pri takýchto autách, lebo zvlášť takéto auta kupujú všelijakí podivní ľudia. Akože nehovorím, že ja som nejaký extra normálny, ale tak akože chápeme sa. Toto Seicento nie je ničím špeciálne, je to tiež len obyčajné Seicento. Jedna jediná vec, čo tam je, tak sú červené sedačky. Aut s týmto interiérom nebolo veľa a takisto to má čiernu palubovku, čiže nie je to úplne základná verzia, ale nie je to ani nič špeciálne. Bralo sa to hlavne kvôli karosérii, ktorá je úplne zdravá a za tú cenu to bola veľmi dobrá kúpa. Zatiaľ čo som sa viezol, tak auto vyzerá, že nemá žiadne problémy, dokonca sa dochladzuje samé, takže ja si myslím, že aj keď prídeme domov, takže mu nič nebude. A tým pádom môžeme začať s projektom, ktorý chceme robiť.
Vedľa tohto červeného mám ešte dosť veľa voľného miesta a potreboval by som ho niečím zaplniť, ale najskôr si povieme, že čo sa stalo s pandou po minulom videu. 2 videá dozadu som sa pokúšal opravovať túto pandu za 12 hodín s tým, že som ju kúpil a chcel som ju dať dokopy, s tým, že som rátal, že tam budú proste nejaké rozvody, sviečky, takéto klasické veci. Nakoniec to dopadlo ale veľmi zle. Nakoľko som to absolútne nestihol kvôli viacerým veciam. To si môžete kľudne pozrieť v tom samostatnom videu. Podľa tých mušiek na predku je jasné, že tá panda už jazdí, funguje ako má. Čo som ale na nej riešil od minulého videa, bola na spodu olejová vaňa. Tá bola že úplne zlá, takže tu som musel vymeniť. Tam sa dával dole silikón, oškroboval sa. Dať dole tú vaňu bol trošku problém, keďže tam ide po tú olejovú vaňu výfuk, takže to nešlo úplne ľahko dole. Ale keď už bola dole, tak sa pekne oškrobal silikón, dala sa tam nová olejová vaňa. Našťastie sa mi to podarilo dať tú olejovú vaňu na prvýkrát tak, že tá olejová vaňa pekne drží, že tam není problém. No a keď bola olejová vaňa vyriešená, tak sa išlo na STKčku na emisnú, kde auto samozrejme bez problémov prešlo, keďže sa to riešilo na inej STKčke. Celý problém bol vlastne v tom, že na predchádzajúcej emisnej vôbec nezohriali katalizátor, čiže ten katalizátor nefungoval tak, ako mal, takže to samozrejme ani prejsť nemohlo. Trošku tomu mohlo pomôcť aj to, že som vymenil olej, že som dal nový vzduchový filter a nastavil som vôle na 2 ventiloch, tuším. Dva ventile mali takú vôľu, že bolo to stále v norme, ale bol tam ako keby priestor na zlepšenie, takže to som vymenil. A tým, že to malo STKčku, tak som mohol začať riešiť ďalšie veci okolo toho auta. Bol som nakúpiť už nejaké veci do pandy, lebo keďže už má STKčku emisnú, už do nej môžem investovať, takže nabíjačka a kábel do auta, lebo to sa vždycky zíde. A toto mám, že nejaký textilný čistič, 2 € to stálo, takže za 2 € to vyskúšame na tie hnusné sedačky. Sedačky sú ako tak vytepované, ešte ich bude treba raz poriadne pretepovať, pretože tam bolo tej špiny strašne veľa. Čo je ale ďalší problém na tejto pande, to nemôže byť bez problémov samozrejme, tak sú dvere. Každé jedny dvere takto vrzgajú, predné trošku menej a vrzgajú kvôli tomu, nie kvôli tým pántom vlastne, čo sú tam, ale kvôli mechanizmu vnútri dverách, čiže to sa nedá, že zvonka namazať. Ja musím teraz všetky dvere rozobrať, tapacíre, dať dole všetko a namazať to znútra. Čiže to ešte bude sranda, ale to teraz nie je podstatné, teraz riešime iné auta. Dával som sem ešte puklice na tie plecháče, čo tam boli hnusné, tak to teraz trošku lepšie vyzerá, ale sú tam staré gumy a už som raz skoro na tom havaroval kvôli tomu, takže pôjdu tam asi aj iné disky a aj iné gumy. A ak by niekto mal sedačky do tohto, tak by som bol veľmi rád. Nejakej normálnej farbe, čo k tomuto sa bude hodiť, pretože táto vodičová je že úplne roztrhaná aj tu a zozadu takisto, tam, jak je vlastne výstužná chrbát, tak tam sa to tiež trhá. Panda teda teraz jazdí, je to moje daily, takže dúfam, že už tu nebude na tomto YouTube kanáli kvôli nejakým problémom, možno, že maximálne už len úpravám. Uvidím, lebo možno, že sa bude predávať, lebo mi nevyhovuje úplne to auto, čo sa týka jazdných vlastností. Čiže buď na to pôjde športový podvozok, stabilizátory a takéto veci, alebo to pôjde do sveta, ale zatiaľ sa to teda využíva na denné jazdenie. A keďže to je trošičku väčšie auto, tak ho budem v blízkej dobe potrebovať, pretože idem niečo riešiť aj s touto dielňou. A o tom si povieme inokedy a ideme sa pozrieť na hlavnú tému tohto videa. Dobré ránko, máme tesne pred 5 ráno. Ja som teraz došiel do garáže pobaliť si veci, pretože odchádzam do Púchova, kde začína moja dnešná cesta. Je to taký celkom extrémny projekt. Keď dokončím prvú časť tohto projektu, na ktorý sa chystám, ktorý idem dneska riešiť, tak si myslím, že veľa ľuďom, ktorým sa tie auta nepáčili, tak asi zmenia názor. Veci mám zbalené, beriem so sebou aj statív, v ruksaku mám notebook a takéto veci. Mám to všetko pobalené, takže poďme na stanicu. Ja som hovoril, že to nebude len tak. Kúkajte na ten parádny odvoz. Toto není moje auto, ale odvoz je môj. Už sme v Ružomberku a Alfa ide dole z prívesu. Vykladáme ju tu v PD Drive Clube a potom môžeme pokračovať.
Príves máme už prázdny. Sme teraz pri Štrbe. Ideme na východ a tam nás už čakajú na ulici autá. Sú to viaceré autá, ale nebudem zatiaľ prezerať, čo to je, lebo je to trošku také zamotané. A keď to bude na tom prívese, tak si myslím, že odpadnete všetci z toho. Nebudem radšej nič naznačovať, lebo možno, že tí, ktorí ma poznáte, tak asi už viete, o čo sa jedná a viete, čo mám za ľubom, takže asi toľko zatiaľ k tomu. Po viacerých zákrutách, tuneloch a obmedzeniach na našich úžasných diaľniciach sme konečne skoro na mieste a za chvíľu si teda ukážeme, že o čo sa jedná. Jedná sa o niečo zaujímavé, možno, že teraz nie, ale v budúcnosti to bude určite zaujímavé. Práve som dovolal s majiteľom, už sme tu nachystaní, už tu stojíme, čakáme, že by mal každú chvíľočku prísť. Takže neviem si, z ktorej strany príde, ale bude to zaujímavé. Čo iné by som ja riešil, ako Seicenta proste. Samozrejme, že idem Seicento brať. Seicento je nahodené na prívese, už sa len dovezuje, doupevňuje a môžeme vyraziť pre ďalšie. Sa blížime k druhej lokalite a musíme hľadať v dedine čo iné ako ďalšie dve Seicenta. Máme ďalšie dve Seicenta naložené, dáme si nejakú prestavočku ešte a ideme naložiť aj štvrté. Štvrté už není na ten projekt, ktorý riešim, to sa vlastne len vezie auto spolu s týmito a myslím si, že ho veľa z vás bude poznať, nakoľko som o ňom točil vlastne moje prvé videá, čo som dával na YouTube. Kamarátovi sa podarilo s ním trafiť srnu, treba to opraviť, takže my si z toho spravíme nejaký content a dáme to dokopy. Naložili sme takúto fajnovú súpravičku. Ja si myslím, že toto na Slovensku nemá obdoby, ale niekto to proste musí urobiť prvýkrát. Máme tu 4 Seicenta na jednom prívese za šprinterom. Púta to dosť pozornosť na cestách podľa doterajších reakcií. My teraz ideme smer moja garáž, tam si auta vyložíme a povieme si, že čo s nimi bude ďalej. Mekačík by sme mali v Liptovskom Mikuláši. Môžeme pokračovať v ceste s touto parádnou súpravou. Aktuálne sa nachádzame v Hlohovci, ideme pozrieť ďalšie auto. Je to tiež Seicento, ale je to Sporting Originál, síce pred facelift, ale je to Sporting a má to platenú strechu sťahovaciu. No ale musí byť to Seicento v takom stave, že fakt, že super, ináč ho neberiem. Keďže som vtedy zháňal auto v 100% stave, a toto nebolo v 100% stave, nakoľko tam bol hrdzavý prach a strecha nefungovala, tak som auto nechal tak, neriešil som ho. Som sa bol na tom aute iba previesť, ale potom som ho nakoniec zobral. Ale po pár mesiacoch sa mi ozval majiteľ s tým, že znížil cenu a ja som vtedy zháňal auto už na projekt, tak som sa rozhodol, že ho zoberiem. Čo to máš zase? Raketu! Ďalšiu do zbierky. Mám narobiť bordel? Môžeš.
Takže tu máme všetky autá pokope. Toto je teda čierne so športingovým nárazníkom, športingový interiér, ináč všetko normálne. Toto je športing s otvárateľnou strechou. Toto je obyčajné Seicento, toto je obyčajné Seicento, toto je obyčajné Seicento a toto je Seicento, ktoré má navyše ABS-ko a otváraciu strechu. Na tomto tá otváracia strecha funguje, na tomto žltom by mala tiež fungovať, ale je tam nejaký problém, takže to bude treba doladiť. A k týmto všetkým autám ešte pribudnú dva športingy. Takýto faceliftový predný nárazník bude mať, ale bude žltý. A presne takýto istý, ten červený športing, ktorý je tiež Abarth, čiže bude mať ešte navyše prahy, zadné krydlo a také veci. Potom tu máme ešte toto červené, to už je rozrobené, o tom si dáme ďalšie videjko. A teraz si ideme predieliť na ňoho, predný nárazník, smerovky svetla a takéto veci a cestou si povieme, že čo sa bude riešiť so všetkými ostatnými autami. Keďže mám kamarátov, ktorí majú drahé autá, napríklad Porsche GT3 a takéto, a u nich jedna guma stojí toľko, čo Seicento, tak sme sa rozhodli, že postavíme Seicenta na okruh, budú sa voziť na okruhy, napríklad na Slovakia Ring, na Brněnský okruh a tak ďalej a tak ďalej. Budeme ich zatiaľ stavať tak, že čo najlacnejšie, také budget projekty v podstate, len na prezábavku, a keď sa im to bude páčiť, tak sa potom budú stavať do úplne že šialené verzie, to znamená body kit, pravdepodobne swap na 1.4 T-Jet, čo je vlastne v moderných Abarthoch. Základná verzia, ktorá není v Abarthoch, tak tá má 89 kW, ak sa nemýlim, a potom sú 115 kW, 132 kW alebo takéto. A si zoberte, že 132 kW, keby sa dá tá úplne najvyššia verzia v aute, ktoré váži 750 kg v základe, nehovoriac o tom, že asi keď sa tam bude dávať ten wide body kit, tak sa bude dávať karbonová kapota a takéto veci, tak to proste musí robiť zázraky akože v tom aute. Takisto sa budú zlepšovať aj jazdné vlastnosti, to znamená, že tam budú dávať stabilizátory lepšie. A úplne akože taký, že najväčší nápad, čo máme, tak máme nápad, že spraviť Seicento 4x4, v podstate s podvozkom, alebo respektíve s drivetrainom z Pandy, a napchať tam najsilnejší 1.4 T-Jet. Tá 1.4 z toho Abarthu sa do týchto Seicent dá vyslovene, že prešrombovať. Takže nie je to úplne až tak zložité, ako sa zdá. Samozrejme, je to náklad na peniaze, takže to uvidíme, či sa to podarí. Ale zatiaľ sa idú teda stavať Seicenta tak, aby boli, čo sa týka jazdných vlastností, niečo na štýl motokár. Na Seicento mám diely dovezené, plán na najbližšie obdobie máme. Keby niekto chcel zasponzorovať tento projekt, tak budem veľmi rád. Teraz si ideme zobrať v podstate prvé čierne, pretože na ňom treba spraviť brzdy, olej a takéto základné veci, lebo aktuálne tam bude končiť STKčka emisná, takže to si ideme spraviť ako prvé. Seicento máme dnu, poď dole z neho disky, pretože tie sú moje. A tu už mám nachystaný komplet, v podstate olejový servis, zadné brzdy a zadné pakne, náročnú mechanizmus a pružinky do toho. A tu mám výfuk. Podarilo sa mi objednať výfuk bez stredového tlmiča, že len koncový tlmič, čiže nebude to úplne také tichučké, teda aspoň dúfam. Vyskúšame, prvýkrát som objednával celý výfuk od začiatku po koniec. Bola to celkom sranda napchať do Pandy, ale podarilo sa. Servis tohto auta a opravu tohto auta, tohto predku si ukážeme ale až v ďalšom videu. Všetky zákulisné informácie, či už storky alebo videá, dávam na môj Instagram, takže môžete ma aj tam sledovať. Najbližšie video bude o čiernom Cinquecente. Poprvýkrát sa na ňom budeme voziť na cestách a pôjdeme s ním rovno aj na STKčku na emisnú. A keď ste vyzvedaví a nechcete, aby vám to ušlo, tak dajte odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.